máš ako one, lekárničku. Cez džunglu. Cez zvery. Tak aj ja som to nevedela. Aďo, a čo mám robiť? Toto je jak u debilov. Že? Ty natáčaš? Áno. Všetko. Keby som tu náhodou zahynula, aby vedeli, kto je na vine. Nech ja sa poserem. Áno, musím serať. No. Však ale čo? Jak dlho som neserala už? No ja to hovorím Niky. Tuto one by sa to dalo dobre. To nie, tu má to. Povedala, že mám ich rovno. Jaj. Tak u debilov. Posťažuj sa, poďme, ideme. Ja som Niky, že kto je taký naložený? No však áno, ja tu mám asi 50 kilovú tašku. Natáčaš, alebo... Neponáhľaj sa, lebo ja sa tu tak dosypem. Ale fakt, aj mne to, vieš, však ma to strašne ťahá dopredu. Andrika, jak si podskočil, jak zajac. Hou! Nevieš, či to je šiť, ale...